24 Days of Rum, deň 5. 12-ročná exotika z Thajska. Pod číslom 5 sa v rumovom kalendári 24 Days of Rum skrýva 12-ročný rum Naga Siam Edition. Pôvod Thajsko. Destilácia Column Still, zrenie sudy po bourbone 12 rokov, 43% alkoholu. Zaujímavosť, Naga je v hinduizme a buddhizme mýtické stvorenie, na poli had, na poli človek. Poďme to teda ochutnať. Rum má pekne plnú vôňu, cítim tam drevitosť, kokos, vanilku, sušený banán. V chuti je príjemne drevitý, ľahký, mierne korenistý. Trošku mi pripomína chuťový profil barbadoských rumov. Ak 24 Days of Rum otváraš zároveň so mnou, daj mi vedieť do komentára, ako ti táto vzorka chutila. A večer si nezabudni vyčistiť čižmu, aby ti do nej Mikuláš priniesol nejaký dobrý rum.